píše list veriacim a takto veríme, že je to Božie slovo aj pre nás. Preto nemôžu ďalej vydržať, volili sme byť zanechaní v Aténách sami. A poslali sme Timotea, svojho brata a služobníka Božieho a svojho spolupracovníka v Evanjeliu Kristovom, aby vás upevnil a potešil vás dotyčne vašej viery. Aby sa nikto nepohnul v tých súženiach, lebo sami viete, že na to sme. Lebo aj keď sme boli u vás, hovorili sme vám vopred, že budeme mať súženie, ako sa aj stalo, ako viete. Preto i ja, nemôžuc ďalej vydržať, poslal som, aby som zvedel o vašej viere, či vás azda nejako nepokúšil pokušiteľ, a naša práca by bola nazma. Ale teraz, keď prišiel Timoteus od vás k nám a doniesol nám dobrú zvesť o vašej viere a láske a že máte vždycky dobrú rozpomienku na nás a že túžite nás vidieť tak, ako aj my vás. Preto sme sa potešili, bratia, nad vami pri všetkej svojej tiesni a pri všetkom svojom súžení vašou vierou. Lebo teraz žijeme, keď vy stojíte v Pánovi. Lebo jakou vďakou sa môžeme odplatiť za vás, Bohu, za všetku tú radosť, ktorou sa radujeme pre vás pred svojím Bohom. Dňom i nocou, preveľmi prosiac, že by sme mohli vidieť vašu tvár a doplniť to, čo ešte chýba vašej viere. Ale on sám, náš Boh a Otec a náš Pán Ježiš Kristus, nech ráči urovnať našu cestu k vám. A vás nech ráči Pána rozmnožiť a rozhojniť v láske naproti jeden druhému i naproti všetkým, ako sme aj my naplnení láskou naproti vám. Aby upevnil vaše srdcia bezúhodné svetosti pred našim Bohom a Otcom v čas príchodu nášho Pána Ježiša Krista so všetkými svätými. Toľko Božieho slova. Zaoberáme sa touto epištolou, teda ja chcem sa s vami zdieľať. Tento zbor v Tesalonikách vznikol za istých dramatických okolností. Pavel, ktorý pretrpel vo Filipi zväzenie a bičovanie, prišiel do Tesaloniky 3 týždne, 3-krát po sobotu zvestoval evanjelium, uverili Židia aj pohania, vzniklo tam spoločenstvo, ale nastalo čo? Prenasledovanie, ktoré vyvolali Židia však, lebo zvestoval apoštol Pavel Ježiša Krista, prišlého Mesiáša. A tým sa vlastne zbor ocitol v istých ťažkostiach a aj apoštol musel vlastne unáhlene odísť pre to prenasledovanie, lebo on bol tou príčinou, však on priniesol to evanjelium tam. Takže vlastne odišli, tento zbor mladý začal, zhromažďovali sa bratia a sestry. Čítame o nich v tej prvej kapitoli, že odvrátili sa od modiel a obrátili sa k Bohu živému a pravdivému. Boli naplnení nádejou príchodu Pána Ježiša Krista. Je veľmi zaujímavé, že tí veriaci vtedy očakávali, že Ježiš príde ešte za ich života. Taká radosť, taká nádej naplňovala ich srdce, ale pritom boli upozornení v tej prvej kapitole, že príchod Pána Ježiša Krista bude tomuto príchodu predchádzať Boží hnev. Čítame to v 10. verši 1. kapitoly.
To, čo nás povzbudzuje z tej 2. kapitoly, že Božie slovo bolo medzi nimi účinné, to čítame v tom 13. verši 2. kapitoly. A preto aj my neprestane ďakujeme Bohu, príjmuť od nás slovo zvesti Božej. Neprijali ste slova ľudí, ale ako je pravda, slovo Božie, ktoré aj mocne pôsobí vo vás veriaci. To je tá vzácna skutočnosť, o ktorej stále túžim, myslím aj my, aby Božie slovo v nás mocne pôsobilo a Pavel tu práve konštatuje, že pôsobilo aj v nich. V tejto 3. kapitole nám Pavel vlastne hovorí o tom, že má starosť o tento zbor, ako to ďalej pokračuje však. Vzhľadom k tomu, že sa ocitli v ťažkostiach a v prenasledovaní. A viete, ako to je? Dobrý začiatok, ktorý Pavel tam uvidel, z čoho má radosť, čo aj vyjadril, ešte neznamená, že to bude aj dobre pokračovať. Však. Veď aj Pavel má skúsenosti, keď spomína Démas ma opustil. A v liste Timoteom spomína ďalších. Dokonca mnohí z Ázie ho opustili. Viete, prečo je to vlastne tak, že nestačí len ten dobrý začiatok, ale veľmi záleží na tom, aké to bude pokračovanie. Dobrý začiatok je začiatok, ktorý naozaj je dielo Božieho ducha, ale býva to niekedy tak, že ľudia z iných motivov sa pripojili k veriacim, ako sa to stáva i dnes a hľadajú si iba svoje vlastné veci. A keď pominie nadšenie, prídu ťažkosti, tak ľudia odpadávajú od viery. A Pavel si to uvedomuje, že sme stále v tele, ale že aj oni sú v tele a má o to starosť. Preto v tej 3. kapitole hovorí o tom, že sa stará, aby jeho služba nevyšla na zmar. 5. verš. Aby vás nepokúšil pokušiteľ a naša práca by bola na zmar. Lebo za prenasledovaniu apoštol vidí prácu toho zlého, ktorý stále sa snaží mariť prácu Božiu medzi veriacimi ľuďmi. Tak s tým musíme počítať. Ale na druhej strane Pavel hovorí, že skúšky viery sú normálnou vecou v živote kresťana a že viera sa má práve osvedčiť a má byť očisťovaná a prečisťovaná skúška. Tak si práve to chceme tiež aj uvedomovať. Aby apoštol sa aj dozvedel, ako sa to ďalej vyvíja, preto posiela Timotea. A o tom Timotovi má veľmi akosi krásne vyznanie však. Že posiela ho ten, ktorý je spolupracovník v Evanjeliu Kristovom. A ho posiela preto, aby vás upevnil a potešil dotyčne vašej viery. Všimnime si tejto kapitole, že Pavel tu v živote kresťanov spomína na prvom mieste, ako sú vo viere na to. A že vierou sa môžu kolísať. A my to poznáme v živote. A Pavel hovorí, že posiela Timotea, aby jednak sa dozvedel, ale na druhý, ako sa majú, ale aby aj upevnil a potešil. Timoteus, služobník vo viere. Sami by sme v Evanjeliu, teda spolupracovník apoštolov, mohli by sme o ňom hovoriť viacej. Už poznáme niektoré výroky, ktoré Pavel proste o ňom povedal, že je rovnako zmýšľajúci ako on. Takže poslal Timotea, aby zvedel, ako sa majú. A Timoteus sa vrátil a čítame o tom, že doniesol vlastne dobré správy. Je až prekvapujúce, že Pavel s veľkým vypätím ako čaká, aké správy budú. Ale prišiel Timoteus od vás a doniesol nám dobrú správu. V 6. verši čítame. O čom? Všimnite zase. O vašej viere.
A na druhom mieste je o láske. My to niekedy už máme také prehodené. Najskôr o láske a možno o viere. Ale v tejto kapitole Pavel jednak sa dozvedieť, ako sú o tom s vierou. A doniesol dobrú správu o vašej viere, že sa nedali vlastne z tej cesty vyraziť. A keďže im doniesol tú dobrú správu, tak Pavel je tým veľmi potešený. Preto sme potešení, bratia, nad vami pri všetkej svojej tiesni a pri všetkom svojom súžení. Pavlova radosť nad tým, že oni v tej viere obstáli. Apoštol Pavel vlastne, keď poslal Timotea a keď vlastne máte dobré správy o tom, ako oni žijú, tak Timoteus tam bol poslaný, aby ich upevnil a potešil vo viere. A keď vlastne prídu tie správy, tak Pavel vyjadril 8. verš, lebo teraz žijeme, keď vy stojíte v Pánovi. Lebo ako vďakou sa môžeme odplatiť za vás, Bohu, za všetku tú radosť, ktorou sa radujeme pre vás pred svojím Bohom. A s tou túžbou, aby mohli ich znova uvidieť. Ja prejdem k tomu záveru, ktorý ma nad týmto naozaj nechcem sa nejak ďalej rozširovať. Ale jedna vec ma nad týmto textom veľmi zaujala. Tá otázka viery. Prečo Pavel chce vedieť, ako na tom sú vo viere? Pavel je potešený dobrými správami o ich viere i láske, ale o viere. Viete, ja som si tak uvedomil, že vlastne je to ten základný vzťah človeka, ktorý uveril v Pána Ježiša Krista. Viete, čo je napísané o tom, že bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Lebo ten, kto prichádza, musí veriť. Viera ako dar Boží zo stretnutia s živým Pánom. Viera, že On je môj spasiteľ a Pán. Skôr sa zamyslíme nad tým, keď Pavel povie aj o tom, aby boli upevnení a potešení, skôr nad tým, aby boli rástli vo viere, tak som si uvedomil, no ale ako je to vlastne rásť vo viere? To je tam aj okolo čoho ja krúžim v tom mojom premýšľaní. Lebo my tam čítame o tom, že i v tom závere je, nech aj sám náš Boh a Otec, náš Pán, nech radšej vám urvá na srdce a vás nech radšej Pán rozmnoží a rozhodní v láske naproti len druhým, naproti všetkým, ako sme aj my naplnili lásku naproti vám a upevniť vaše srdcia bez úhonnej svetosti pred našim Bohom Otcom v čas príchodu nášho Pána. Viera a láska a nádej. Ono to tu vlastne stále, tieto tri vlastnosti sa tam vlastne, o nich sa tam hovorí. Ale k tej viere ešte. Vieru chápem ako to, že človek prichádza k poznaniu Boha. A rásť vo viere znamená, že máme rásť v poznaní. Viera rastie a láska sa potom k tomu pridáva a množí. A za upevnenie srdc, keď naše srdce má byť upevnené, tak potrebujeme rast v poznaní, ale skrze vieru. Neviem, možno to neviem dobre vyjadriť, ale rozmýšľajme o tom.
viera je základná súčasť duchovného života. Ak máme rásť vo viere a byť upevňovaní vo viere, znamená zároveň, že máme rásť v poznaní nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Prečo? Preto, že Pán Ježiš hovorí Jánovi v 7. kapitole, že kto verí, ako hovorí písmo. Pokračujte ďalej. Rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Viera, ako hovorí písmo. Aby sme správne verili, potrebujeme čo? Poznávať písmo. A cez písmo poznávať Pána Ježiša. Viete, čo všetko ľudia vykladajú o Bohu, o Pánu Ježišovi, o Duchu Svetom, ale často to nie je v súlade s Božím slovom. A tu ide o vieru, ako hovorí písmo. To je tá živá, tá budujúca viera. A práve Pavlovi na tom veľmi záleží, aby tento zbor takto duchovne mohol rásť. Teda Timoteus prinesol dobré správy. Pavel je potešený, ale nechcel u toho skončiť, ale zároveň vyslovuje modlitbu, jednak prianie, aby Pán Boh mohol umožniť tú cestu, ale zároveň, aby sám Pán rozmnožil, rozhojnil v láske naproti jeden druhému, naproti všetkým. Teda Pavel stojí o to rozhojne vo viere i láske. Samozrejme, to patrí k tomu, to nemôžeme oddeliť. Ja som len chcel pravúkať na to, že prioritne tu hovorí o viere. Aby upevnil vaše srdcia bezúhonné svetosti pred našim Bohom. Pavlovi na tom záleží, aby vytrvali až do konca. Bratia a sestry, to je to dôležité, aby sme vo viere rástli v láske, rástli aj v nádeji, lebo príde čas, keď príde Pán, aby sme dorástli do plnej svetosti a zrelosti s ním. A ja by som to aj naozaj zakončil. Možno taká otázka. Ako sme vo viere pred našim Pánom? Máme nedostatky? Chýba nám niečo? Aby sme rástli vo všetkých tých vlastnostiach viera, láska, nádej. Modlíme sa vo vďačnosti za dar viery a zároveň prosme, aby on sám nám odkryl, čo nám chýba, čo je treba doplniť, v čom treba rásť. Aby sme boli nielen tí, ktorí dobre začali, ale ktorí dobre pokračujú a ktorí môžu upevňovať aj druhých, aj potešovať, aj povzbudzovať. Tak, ako nás on sám potešuje cez svoje slovo. Aby sme mohli dôjsť aj my do cieľa, tak ako mnohí aj nás predišli. Takže ja by som tu zakončil. Tak ešte by som prosil, keby sme mohli povstať a keby niekto mohol poďakovať. Ďakujeme za to, že smieme vo viere vyznávať, že si sa nado mnou a nad nami zmiloval. Ďakujeme ti za to, že sme smeli uveriť, že ty si ten živý a pravdivý. Pane, prosíme za to, aby sme boli viac a viac upevňovaní vo viere. Aby tie naše životy sa pod vplyvom tvojho slova menili. Aby sme zmýšľali tak, aby to zodpovedalo tomu, čo hovorí tvoje slovo, tvojmu duchu. Aby naše zmýšľanie bolo zmýšľaním viery. Pane, ty vieš, čo ešte chýba i mne, i nám.
Prosíme, aby sme mohli duchovne porásť. Aby v našom živote bolo zrejmejšie, že sme tí živí vo viere v Teba samého a že sa verne držíme Tvojho slova. Že znova a znova sa túžime ponárať, aby sme poznali Teba viac. Tvoje cesty, Tvoje zmýšľanie, ako myslíš, k čomu nás vedieš. Ďakujeme, že smieme Ti toto predkladať a prosíme, aby v našich osobných životoch, v rodinách i v spoločenstve zboru, tu a kdekoľvek sa schádza Tvoj ľud, aby v skúškach, pokúšeniach, všelijakých útokoch zo strany toho zlého sme smeli obstáť ako verný Tvoj ľud. Ako ľud, ktorý z lásky, ktorou si nás zamiloval, miluje Teba. Aby sme žili nádejou, ktorú si nám Ty dal a ktorá je istotou a kotvou pre naše životy. Za to Ti ďakujeme a vzývame Tvoje sväté meno. Amen.